Mne to prišlo ako samozrejmá voľba. Naša firma sa zaoberá stavbou krbov pecí na drevo. Drevo je obnoviteľný zdroj energie, slnko je obnoviteľný zdroj energie, vzájomne sa to pekne doplňa. Batériu sme dali domontovať na firmu kvôli tomu, aby sme boli pripravení na prípadnú ďalšiu plánovanú odstavku elektrickej energie, kedy mi vlastne dáva to možnosť, že si viem krásne v aplikácii nadstaviť, že teraz chcem, aby sa mi nevybila baterka, aby som ju mal k dispozícii a nemusel celú firmu zavrieť len kvôli tomu, že niekto robí nejakú údržbu na sieti. S firmou Urbanix spolupracujeme už roky. Prvé si pamätám pána Urbana, keď dobehol pred x rokmi ku nám na firmu a pobehal všetky miestnosti, spočítal všetky žiarovky, ktorými sme tu vtedy svietili a na druhý deň sa vrátil s Excelom, kde mal spočítané, ako vieme ušetriť, keď prejdeme na LED svetla a sa mi páčilo, ako tento prístup sa mi páči. Samozrejme, doporučujem to pravidelne v rámci svojej praxe, kde v podstate ku drevu ako zdroju energie pre vykurovanie domu doporučujem fotovoltiku s baterkami, aby ste získali nezávislosť.